Dobrý deň, opäť vás pozdravuje Agáta. Dnes pokračujeme vo výkladoch podľa abecedy a dostávame sa k písmenu F. Takže či už vaše meno, priezvisko alebo prezývka sa na toto písmeno začína, tak sú tu pripravené pre vás ďalšie informácie. Samozrejme, tieto výklady podľa abecedy si môžete doplňať individuálnymi výkladmi mesačnými, ročnými, týždennými a ďalšími. Takže pozrieme sa na vás, aké informácie sú už v tejto chvíli pre vás pripravené. Túžite sa pohnúť ďalej, avšak ak sa u vás nerieši karma, ak nie ste anielsky očistení, budete zaseknutí dovtedy, kým sa toto nenapraví. Takže len túžiť po niečom nie je dostatočné. Ak sa vyriešia karmické záležitosti, môžete si želať čokoľvek, môžete byť tvorcom vo svojom živote, ktorý samozrejme na základe vyriešenej karmy môže byť iba lepším. Ak sa karma nerieši, pozor na myšlienky, najmä tie negatívne, pretože tými si priťahujete ďalšie zbytočné problémy do svojho života. Takže tu je potrebné aj anielské čistenie. Zmena je pre vás pripravená. Tak ako po nej túžite, tak vlastne aj tie túžby sa dostali do neba, avšak je potrebné urobiť tú prácu, ktorá s tým súvisí. Je potrebné vyriešiť karmické záležitosti, ktoré ste ešte doteraz nevyriešili. Pozor na myšlienky ohľadom financií, ohľadom hmotných záležitostí. Ak nie ste anielsky očistení, tam môžu prísť straty, tam môže prísť aj strata práce, prípadne nejaké problémy s ďalšími hmotnými záležitosťami. Netreba sa báť hovoriť veci, avšak treba ich hovoriť tak, aby neboli ako nejaké meče alebo šípy, aby tam nevznikla nejaká túžba druhého zraniť. Treba veci hovoriť ale s taktom, mierne. Potrebné je aj získať ďalšie informácie, najmä informácie z vášho vnútra. Treba poznať svoj život, svoj účel, to, čo ste už stačili vybaviť a čo ešte nie, ohľadom toho, čo ste prišli do života urobiť. Po zmene, ktorá teda môže nastať s vyriešením karmy, tam prichádza úspešné obdobie, je tam mnoho príležitostí, ktoré vám môžu zmeniť život k lepšiemu. Treba si medzi nimi vyberať srdcom, ale vyberajte až vtedy, keď máte vyriešenú karmu a ste anielsky očistení, pretože inak si vyberiete len niečo, čo vás dovedie ku karmickým trestom.
No a je tu aj začiatočná karta, nové nápady, inšpirácia, dozviete sa pravdu o situácii, je aj náročný začiatok pre vás pripravený. Len teda pozor na to, či už karmu riešite, alebo máte vyriešenú, alebo nerobíte to, čo máte. Na základe toho tá zmena bude k lepšiemu alebo k horšiemu. Takže ak chcete spoznať seba, svoj život, to, čo už ste zvládli, čo máte ešte pred sebou, ak chcete vedieť, či ste na tej správnej ceste, alebo očistiť anielsky seba, svojich blízkych, priestory, v ktorých žijete alebo pracujete, alebo máte záujem o ďalšie moje služby, ktoré sú uvedené na mojej webovej stránke, ktorú vy vyhľadáte vo vyhľadávači pod názvom Vyššia dimenzia alebo aj so svetlom. Kontakt na mňa máte uvedený aj v popise každého verejného videa a tiež v informáciách môjho YouTube kanála Vyššia dimenzia alebo na facebookovej stránke Vyššia dimenzia. No a môj e-mail nájdete aj na záložke každého tohto videa podľa abecedy. Takže máte všetko k dispozícii a je len na vás, kedy sa rozhodnete pre lepší život, svoj aj svojich blízkych. Držím vám palce, majte sa krásne, vaša Agáta.